Niektoré príbehy sa odohrávajú v tme. Nie preto, že by sa ľudia báli pravdy, ale preto, že tá pravda je príliš desivá. Boston 1870. Mesto rastie, život v ňom pulzuje, no medzi tieňmi kráča niekto, kto tam nepatrí. Nie muž, nie démon, ale chlapec. S prázdnym pohľadom a temnotou, ktorá presakuje z jeho duše. Volal sa Jesse Pomeroy. Mal iba 12 rokov, keď začal. A to, čo robil, neboli detské hry. Je to príbeh, ktorý vás prinúti zamyslieť sa, čo sa skrýva v mysliach tých najmladších. Jesse Harding Pomeroy sa narodil v roku 1859 v Charlestone, štvrti na okraji Bostonu. Už pri narodení bol iný. Mal zdeformované oko, biele, mŕtve. Ľudia sa mu vyhýbali, deti sa ho báli. Jeho otec bol brutálny. Hovorilo sa, že Jesse ho bil tak, že mal celé telo dobité modrinami. Ale aj keď rany prestali, zlo, ktoré v ňom zasiahlo, ostalo. Jesse nemal priateľov. Trávil čas sám a potichu. Alebo pozoroval iné deti. Nie zo záujmu, zvedavosti, ale ako keď niekto sleduje hmyz pod lupou a čaká, čo sa stane, ak bude na lupu piecť slnko. Potom začali miznúť chlapci, malí, nevinní. Niekto ich zaviedol preč a keď sa vrátili, boli zranení, doškriabaní, popálení, rezaní britvou. Opísali chlapca, bledého s jazvou na oku. Rok 1871. Jesse mal len 12 rokov. Už 6 detí sa vrátilo domov s desivými zraneniami. Polícia mlčí, rodičia sa boja a chlapec s mŕtvým okom stále kráča po uliciach s britvou vo vrecku. Unášal deti. Nie ďaleko, len do močiarov, do opustených prístrežkov. Tam, kde nikto nepočul krik. Tam, kde Jesse robil to, čo ho naplňalo. Bolestivo pomaly ubližoval, bičoval ich, pálil ich zápalkami, rezal ich a potom ich nechal žiť. Toto neboli výbuchy hnevu, bolo to systematické, premyslené. Deti hovorili, že sa na nich usmieval. Nikdy nekričal, nikdy sa nehádal, len sledoval. Až napokon jeden chlapec spoznal Jesseho a polícia ho zatkla. Vraj plakal, ale nikto nevedel, či z lútosti, alebo preto, že ho chytili. Súd rozhodol, že je príliš mladý na väzenie. Poslali ho do nápravného ústavu. 2 roky. 2 roky v ústave, kde sa mal polepšiť, ale Jesse si z toho zobral len jedno. Na budúce bude opatrnejší. V roku 1874 bol Jesse Pomeroy prepustený. Tvrdili, že sa zmenil. Mal len 14 rokov. Späť doma, späť na uliciach Bostonu. Ale v jeho pohľade stále driemalo niečo, čo by nemalo byť v očiach dieťaťa. Jeho matka si otvorila malý obchod. Jesse tam často pomáhal. V podzemí obchodu bola stará pivnica. Tichá, zatuchnutá, mimo očí verejnosti. Miesto stratilo svetlo aj ticho. Jedného marcového dňa zmizla mladá dievčina. Išla nakúpiť, ale domov sa už nevrátila. Po nej nasledoval 4-ročný chlapec. Oba zmiznutia šokovali mesto, no v pozadí sa začala vynárať známa tvár Jesse. Keď bol zadržaný, neodmietal. Odpovedal pokojne a s neprirodzeným odstupom. Priznal, že bol pri mieste, kde sa jedno z detí našlo. Bez váhania dodal, že je za tým on. O niekoľko týždňov neskôr
Pri presťahovaní obchodu bolo v pivnici objavené telo nezvestnej dievčiny. Objav potvrdil to, čo sa už všetci báli vysloviť. Jesse Pomeroy prekročil hranicu, z ktorej niet návratu. Bostonom sa šírila zvesť. Mladý chlapec čelí obvineniam, aké zvyčajne patria dospelým mužom. Jesse Pomeroy mal len 14 rokov, ale bol obvinený z 2 úmyselných skutkov, ktoré pripravili 2 deti o život. Počas výpovede pôsobil vyrovnane, len chlad bez lútosti a vysvetlenia. Porota ho uznala vinným. Pôvodne zvažovali o najvyššom možnom treste, ale kvôli jeho veku napokon padol iný rozsudok. Doživotné väzenie, miesto, kde mal ostať navždy. Jesse strávil viac než 50 rokov za mrežami, väčšinu toho času na samotke. Roky prežil s minimálnym kontaktom. Písal, čítal, rozprával sa sám so sebou a nikdy neprejavoval žiadnu skutočnú ľútosť. Písal stovky listov. Tvrdil, že bol len obetným baránkom, že nič z toho neurobil. Ale dôkazy hovorili inak a súdy mu už nikdy neuverili. Zomrel v roku 1932 vo veku 72 rokov. Za celý ten čas neopustil brány väzenia. Zostal tam sám vo svojej temnote.